ešte, ale počkaj si. 49, Marko. 48, Dávid Zurek. Čechoslovákia vyhrá Tomás. A 174 Soupa. Poprosím na štart. Vyšla pozor, lebo ide 72. Poprosíme na štart. Užívam si to, že prekážky, ktoré nás po každé posunú opáctvom hore, ukazom mojím. Veľmi chutné. Posledné doľaďovačky, výmena strán, pretože je to dané propozíciami to na ľavej strane. I keď zaváhanie bolo, ktorého asi bude stále mesto. Minútkou. Ešte by som poprosil, momentálne vyhlásim posledné štartové číslo 191. Krásne to odišlo. Reakcia 6036. 1092. 207 v cieli. Kategória S7. Každopádne reakčný čas bol lepší na ľavej strane. Uvidíme. Takže poprosil by som brať. Sil si to stalo. By som chodil na nákupy aj do Bily, aj všade, kde by bolo treba, keby to mal dokrmiť. Každopádne, kameraman sa momentálne postavil dobre, optika ostala celá. Aj to nás Felker Ištván. Poprosím na štart. Ja som bytoval biele a je to tak. Takže 54 Marton Kristián a 17 Japonca. Poprosiť na štart.